Easy. Let's get it. Kokot. Inú rakvu som dal skoro. Čau. No, Kubo, je to na tebe, povedz nám úvod do tohto videa. Takže vítajte diváci pri Maroškovom vlogu z Bojníc. Šlápeme na prvú RS-ku. Už sme zadýchaní typy 180, lebo pán majster sa rozhodol posielať VIPy na skill parku. Rakvu som tam dal skoro. Tráte sú po piči, snáď sa nikto nerozjebe, skrátok je veľa a snáď dojdeme do cieľa. A aké máš ambície? Bude aspoň top 10? Mohol by byť. Mohol by byť, taký iba, jak sa to povie? Top 6 by som sa chcel zmestiť. Do top 6 to bude dosť náročné, keďže nás je 6. Neviem, uvidíme jak to vyjde. Bicykel prežije. To nedá. Môj mi tak klepal včera, že sa išiel rozpadnúť. Možno sa stal napínačík. A fajne. Tak vrchom? Vrchom. Príjemný radík, ne? Na začiatku stageu. Tak na 40 minút odhadujem, ale Sisko. Tak pustíš to dole. Poď, Kubo! Obluj! Prešlo po 30 sekúnd už? Tak idem. Daj na zadní! 3, 2, 1, poď! Inside! To čo sú tí konári? Stage 1. Done. V pohode, kusom sa zasekal na vrchu, ale ináč celkom chill. Tak sa ti išlo, Mikel? Špičkové. Žiaľ, takisto som sa na vrchu zasekal. Máš polku pamäte. Dobre. To je čas, však ten pretek má 10 minút. Kámo, musíš mať do zásoby. 80% pamäte už zapratané. Ale tam máme ešte videá z Talianska. Ty je nepostrihané, myslíš? A ideme na dvojku. Dvojka je Oaza Flow Type Shit. A potom... Daj Suicide. Dám Suicide, vidíte. Ja som Passat. Offroad Passat. A poď.
Fajne. Povedz mi, Buši, povedz loď. Aj ty ho do piče. A povedz nám připovídku ku číslu 8. Videl si tento nápoj? Pivo. Či čo to je? Extrém! Mi zakryš prosím také. Nedal si report po dvojke. Oh my. Otri, kámo. No, easy, máme za sebou dvojku, trojku. Dvojku som mal tak jemne povedené koleso. Dvojku som išiel celkom pohode, v podstate aj trojku. Shoutout Sam Korlovský, One More Training, že vládzem. A tak už máme iba jeden stage. Celkom dosť krátky pretek. Pušnúť tam a ten má tak v polke minútový šprintik. Ale to dá, jak dáme. Potom na spodku je celkom riadne pekný. A úplne na spodku je riadne úzky les. Treba dať pozor. A pohodička. Ideme na to. Pozajat!
do Však tašky. lebo že či ten dres je nový. Povedz nám, jak sa ti išiel pretek. Špičkovo, na štvorke som vládal, som s tým spokojný. A Kubovi som dal 9 sekúnd. Domčo Kubovi? nejaký pomixovaný psychicky. A ja som vám dal minútu a pol, chlapci. Mne si dal možno aj 2. Fajne. Neviem, koľko som dal. Koľko som dal Frenčíkovi? 50? Neviem. 4 asi? Si mal 10, 30? 10, 16. 10, 16? Ľubko mal 10,05. Som hneď za ním overal. Na peček dostal pítu. Čo bolo Jawline akože? Čo bolo na... Iba taká. A dobre, overal už mám, že istý. A fajne.